Istá cestovná agentúra, no tak toto teda je, vydala pred dovolenkovou sezónou špeciálnu brožúrku, v ktorej upozorňuje, čo je v rámci dovolenkových aktivít trestné. A teraz. V Bolívii je trestné, ak sa niekto zúčastní sexu v trojici s matkou a dcérou. No to je. Ja neviem, či s matkou tej dcéry, alebo to je jedno. Ako zároveň. Alebo vlastnou. Alebo vlastnou. No, to nie je isté. To mal by byť pritom otec. To je v tej trojici. Anglický Birmingham má nariadenie, podľa ktorého je sex na schodoch kostola po západe slnka zakázaný. Po západe. Cez deň tam musí byť Sodom a Gomor. To má logiku. V americkom štáte Tennessee sa väzením trestá uspokojovanie partnera počas jazdy a v Minnesote, tak toto je úplná bomba, je trestný pohlavný styk s rybou. A ja som ešte počul. Ja moju manželku volám ryba. Tá dovolenka v Minnesote. No. To je ako by zareagoval. Údajne v Minnesote zakázali mať v domácnostiach práve kvôli tomu, aby muži nemali nič s rybami, aj akvária. Tak sex s rybou, no. Malá ryba je. Ale myslím si, že na Slovensku to bolo povolené odjak živa. Že s rybou sa mohlo obcovať, pretože už v ľudových rozprávkach máme takú rozprávku, kde zlatá rybka Šuhajovi splní jeho želania dokonca 3 razy. Presne. Jak sa hovorí, mám jedno želanie, ale 3-krát, áno. Ale tam, kde povolené, je to nie je celkom presná informácia, zdravou rybou je to povolené, ale iba raz. So zdravou? Zdravcom. Je aj zdravou. Ale iba raz.